bananas, maslon, chanca, olive, juice, shoot, jogurt, nejaké džemiky tam sú. A keďže Silvia nestíha počas týždňa pripravovať raňajky, pretože ide do práce, tak mu vybavila toto prekvapenie. Chlapci, tak mu prosím zavolajte, nech zbehne k vchodovým dverám a ja ho tam budem čakať. Dobrý deň. Dobrý deň, Marian, pekné ráno prajem. Marian má na rukách žiakovka, takže mu ten košík asi odovzdám neskôr. Ja som Zuzana z Rádia Express a toto sú raňajky, ktoré pre teba vybavila Silvia, tvoja manželka. Pretože, nie sú pre teba, Marian, pretože nestíha cez týždeň chodiť do práce, tak aby si mal krajšie ráno spolu s malým kúbkom, tak si pochutnáte na týchto spoločných raňajkách. Tak to Silvia došla. Hej, si pri mne, takže... Tak takéto prekvapenie si pre teba vymyslela. Dovolá som to si na kávu. Na minútku, určite poďte. Tvoja manželka Silvia sa rozhodla prekvapiť ťa takto raňajkami priamo domov. Čo na to hovoríš, na takéto prekvapenie? To by mohlo byť každý deň, každé ráno. Silvino, čo hovoríš na to, ako vyšlo naše spoločné prekvapenie s raňajkami? Som strašne rada, že ste si nás vybrali. Som strašne rada, že drahému sa to páčilo. Ako vravíme, každý deň není problém. A som rada. Som rada. Prečo si sa rozhodla, že ho takto prekvapíš? Tak ako ste spomínali, nemám čas robiť raňajky, jedine cez víkendy. A verila som, že ho to poteší, každého potešia raňajky skoro do postele. A pretože som rada, že ho mám doma, aby vedel, že ho mám rada a aby vedel, že som rada, že je doma. Že sme takto všetci pekne pokopali. Rama s maslom. Tak ľahko sa rozotiera a je taká lahodná. Zamilujete si ju aj vy? Nová Rama s maslom.